Predstavujem vám našu novú elektrickú trojkolku uzavretej verzii a to je Enerbike Trio Cabin 2.0. Jedná sa o homologizovanú trojkolku s rýchlosťou 25, čo je bez vodičského oprávnenia, alebo s rýchlosťou 45, čo je na vodičské oprávnenie AM na malý motocykel. Je to nový model, kde sa krásne otvárajú dvere. Oveľa viac ako na predchádzajúcom modeli. Je dvojmiestna, vzadu sa nachádza veľa miesta, tým, že trojkolka je širšia, sú uzavreté a vlastne až po šírku kolesa, takže je tam oveľa viacej miesta, čo sa týka sedenia, prepravy. Pohodlne sa tam zmestia dve osoby aj v mojej výške, čo je 180 cm. Pekný nový displej, cúvacia kamera, vnútorné vykurovanie, všetko je súčasťou riadenia, elektrické okná, centrálne zamykanie. Má 1000 kW motor s maximálnym výkonom až 2,6 kW, 60 Ah batérie, 60 V, čo činí dojazd až 90 km na jedno nabitie. Vzadu otváracie okienko, elektrické okná. Takže je to ozaj pre ľudí, ktorí nemajú vodičský, potrebujú sa dostať v rámci mesta, obce, do obchodu, vybaviť si nejaké veci na krátke vzdialenosti, ideálna voľba.